99-ročná babička Katarína Orduňa-Pérez sa rozhodla, že vo svete chce zanechať výraznejšiu stopu, vďaka ktorej si ju budú ľudia pamätať ešte roky. Tak podľa mňa zanechala, však uvidíte. Želaním tejto starej mamy bolo, aby bola na jej náhrobok namontovaná obrovská socha penisu so všetkým, čo k tomu patrí. A tak sa aj stalo. Na jej náhrobku sa týči mohutný kamenný penis, ktorý váži neuveriteľných 270 kg. Socha má byť uznaním jej lásky a radosti zo života. Tak toto je radosť zo života. Radosť. No tak vážne, no. Ako toto uznať, to není vymyslené. Ja to takto, tuto... Zdanlivo sa môže zdať, že je to morbidná téma sa baviť o pomníkoch, ale nakoniec môžeme sa slobodne o podnikoch, o pomníkoch. Aj o podnikoch. O pomníkoch baviť, lebo mŕtvi sa na nás nenahnevajú a na živých toto všetko čaká. Obvyklá formulácia, keď niekto už to má za sebou, nech tie zem ľahká. No, tak... V tomto prípade nech tie ten penis ľahký. Ja musím nadviazať na to, čo povedala Ordoňa. Prepáč, Olinka. Ordoňa mi volávala a dlho ma lámala na to. Ja som odolával, nakoniec som dobre, tak prídem. No. A stál som tam týždeň ako model. Pri všetkej skromnosti si chcel povedať, jasne. Ale jak je možné, že to potom bolo také veľké? Vy sa poznáte? No, treba si dávať pozor na to, čo cez život robíte a o čom snívate a čo vytvoríte, lebo potom vám to vedia vaši známi práve na tom náhrobnom kameni zrátať, spočítať. Alebo aj na tom pohrebe. Neviem, či viete, ale napríklad vynálezca USB kľúču, ktorý sa dáva do tohto, tak on keď mal pohreb, tak jeho kamaráti, viete, akú vec urobili? Že najprv ho dvihli, potom ho dali naspäť a otočili ho naopak a skúsili takto do s tou rakvou do krematória. A všetci, ktorí používali USB kľúče, zatlieskali, lebo vedeli, že presne toto sa nám... Pochopili. Ježišmaria, priatelia, moji milí diváci, no tak ťažko sa mi bude po tejto téme lúčiť, hej? A krásne Vianoce a splnenie snov vám všelijakých želať po tomto obrázku, čo ste videli. Ale teda, zas na druhej strane, videla som nedávno možno aj vy takú reklamu v televízii, že si žena rozbalí darček a tam v takej ružovej škatulke je vibrátor. Taký, akože videli ste možno tú reklamu, tak tá si svoje sny splní sama. Na nič sa nespolieha, ale vrátim sa k tomu, čo som pôvodne chcela. Vibrátor to je na miešanie cesta, lebo čo to je? No každý na čo to používa, vieš, akože... Ja som vám chcem v tejto chvíli, milí diváci, poďakovať za seba aj za nás všetkých, za vašu priazeň v tejto sezóne jeseno-vianočnej. Chcem vám samozrejme opäť aj za nás všetkých popriať krásne pohodové lásky, plné sviatky a aj teda veselého Silvestra. A vyzerá to tak, že sa teda uvidíme až v novom roku, v roku 2023. A poviem len toľko, čo sa zvykne bohužiaľ hovoriť, že nech je ten rok lepší, ako bude. Majte sa krásne.